Contrabass, a bass guitar. Dati vola, bass guitar, bici nástroje. Toto bych bola trio. Ešte raz ďakujeme za privítanie aj za pozvanie organizátorov. Ja som tu po 3 rokoch, myslím, práve na tomto pódiu. A pamätám si, že to bolo veľmi dobre. Takže myslím si, že tu bude opäť veľmi dobre. A som veľmi rád, že môžeme otvoriť tento krásny festival, alebo teda akúsi pobočku do Bratislavského, ale myslím si, že nemenej hodnotnú a dôležitú. Takže ešte raz ďakujem pekne. Prvá stavba bola Blue Ones z môjho posledného albumu Y a budeme pokračovať s skladbou After the Point of Decision.
To bola skladba s názvom And Well Knows. A rozlúčime sa s vami ako inak. Veselo a ako inak so skladbou z albumu Why. A táto skladba má názov Locked and Loaded. Nedáva také rýchle tempo. A môžem vás poprosiť pána zvukára, že by vypol tento mikrofón počas hrania? Ďakujem.